Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa a tuto si zahráme FIFU, futbal a asi ideme na USA, dáme to a ideme hrať a vyhrávame vlastne 5, som sa teraz podpojil a dali sme gól, to je dobré. Koho máte radšej, Messi alebo Ronaldo? Dobre, sakra. Okay. Sakra, dali nám gól. Akože toto som už dlhšie hral, tak akože trošku sa v tom vyznám, ale neviem, či som tak dobrý. Akože viem, čo mám robiť. Sakra. No, tak aj tak vyhrávame stále, čiže je to dobré. Ak chcete, aby som takéto natáčal, tak napíšte to do komentárov a že sa vám to páči a dajte like a odber a hoďte to tam sem, lebo nie každý sa môže stávať veľkým youtuberom a začíname prehrávať. Je to 8-8. Dajte like, aby som mohol vyhrať odber. No tak my sa do toho pustíme. Viac hrať. Škoda. Či bol gól? Nebol. Hra sa na penaltu. Yes! A ja pôjdem kopať penalty a dúfam, že dám. Super, zatiaľ vedieme. Chcete, aby som sa odhalil? Dajte. Napíšte to do komentára a ak dáme 1 000 000 odberateľov, tak odhalím sa. Teraz ideme ja kopať, tuším, že penalty. Škoda, nejdem. Ale keď nedajú oni gól, tak zatiaľ sme my vyhrali. Let's go. Píme. Let's go, dal som gól. To bol ten brankár bol asi niekde úplne mimo. Yes! Zatiaľ len jeden nedal. Vyhrali sme. To už budem vidieť. Som na 3. Napíšte mi, komu fandíte na majstrovstvá sveta do komentárov. A napíšte mi aj, ako sa voláte a môžem si vás pridať. Že by som si vás pridal. A som útok, tak toto bude dobre. Som útok. To dáme nejako. Máte radi futbal? Ak áno, tak dajte like. Čo to už bol gól? Škoda. A dal som gól. Tak tu ma vidíte. Ideme proti Papemu, bro. Pape. Kinka. Sakra, 1-1, nevadí. Teraz to vidíte, bohužiaľ jeho. Nie, niekoho z našho týmu. No teraz nemám tu.
Sakra. Má náš loptu, má náš. Nech mi tu nahrá. Čekám tu na něho. Nevadí. Pojď, chyto. Yes. No, ak chcete, aby som túto hru natočil s Nikrosom 00 Deadeye teraz, tak napíšte to do komentárov. Lebo akože my môžeme ísť spolu. My sa môžeme ľahko dohodnúť, čiže to by bolo dobré. Yes! Tak poďme, poď. Aha, to je náš, okej. Už zapomněli omlouvám. Můžeme si nabít šprint. Tak už môžem. Mal som asi vystreliť. Yes! Chytil to. Tak počkám strelu. Skoro. Počkám, nech to náš brankár. Berto už má ich brankár. Tohoto ideme brať. Tak nahrám dopredu. Teammateovi. Že by gol. Nevadí. Skoro. Tvým daje nožničky ináč. No. Oni nám začal dali gól, tak to nevadí. Škoda. Musíme sa viac snažiť. Musím tam streliť. Keby gól. Nebol. No, v tejto hre nie som dobrý bránkar, akože. Má náš bránkár. Ktorý mám rád. Komu nevadí. Ale neviem, jak máme ho dobehnúť ináč. Tak to nevyzerá, že by sme vyhrali. To vyzerá pravý opak. Bohužiaľ, no. Ale jen tak, to nevadí. Ja nejdem moc šprintovaní ináč. Let's go, dal som gól, mám 23 gólov, 7 vinov, 3 asistencie a 8 neviem čoho. Tam ste ma krásne mohli vidieť. Hráte Bravko? Toto mi pripadá taký menší bravobal. Teda väčší bravobal. Táto hra ma docela baví. Čo som obral? Nevadí. Má aspoň bránkár, to je dobré. Bránkár vykopne všetko, tak nič, ale vykopne. Ale škoda, vlastne silnejšiu. Dobijem si šprint. Berem tohoto. Nič, tak túto. Sakra. No nevadí, 4-2 prehráme. Tak. Škoda, no. Škoda. Teraz ja idem skúsiť dať gól. Bum. Tak to nič. Škoda, že sa nedá inak oberať okrem týchto. Pretože tam vám musí dole.
Nahrál si brankárovi, to som ja ešte nevidel. Ale berem ho hneď. Neviem, ako mal chytiť. Mám pravdu. Takže to máme niekde z nás. No, tak to nič. Nevadí, dúfam, že na budúci zápas vyhrajeme, lebo pár sekúnd, 57. Nevadí. Akože dobre sme to zahrali, ale... Ja budem asi tretí najlepší strelec. No, brankár tam neviem čo robil. Ale vyzerá to, že asi Pape vyhraje. Nie Petr Čech. Tak. Škoda. A mám ťa. Tak to nič, to bohužiaľ. Mohol by mi nahrať. Tak to už nič. Tak to už je slabé. To už nemáme šanci. Typkovi sa to asi laguje. Ja som zabudol, že ma môžu obrať ináč. Kam tak to už nič. Tak to nič. Ale môže teda stále ten live album. Ešte poďme ďalšie kolo. Tam ja odchádzam. Tak ani tretí strel som nebola. 6-2 metrov. Ja si šetrím na toto, na Ronalda. Dáme zase Česko. To je Slovensko, čo je Portugalsko, to už som hrala a vyhrali sme. Česko, to budem zase útok. Dúfam. Tam už nemôžem. Škoda. Ideme ďalšie kolo. Dvávku. Austrália. Nechám. Tak to skoro. Vyzerám jak z Brazílii. Ježiš, už bude gól. Brankár nám to dúfam, že tak nič. Brankár tam asi niekde javkuje. Daj tam na naši. OK. Idem penaltičku. To aj tak neviem, či by bol gól ináč. Yes! Brankár nám pochytil. Nie, nechce, ukázal mi to aj. Škoda, skoro bol gól. Yes. Chytil nám to náš brankár. Myslím, že to teraz asi laglo trošku. Lebo môjmu teammateovi. Yes! Tak my máme teraz dobrého brankára. Yes! Mám asistenciu. Let's go.
Tak to vyhrávame. Dúfam, že to tam aj tak aj ostatne. No kam? Ne! Škoda. Yes. Keď takto vyhráme do 1-0, tak to bude dobré. A zase pre Česko trápne dosť. Nabijem si rán a ide. Kam dúfam, že mi typek nahrá. Áno, nahrá. Škoda. Dobre, ja teraz ho odoberiem, tak nič. Tak som toto presne robil. Keď ti určite dal nejaký objekt, teba to absolútne nezaujíma. Hej, presne to som. Kam brankár nemôže byť z necej line. Ne, mali sme to na prírodu. Škoda. Dobré, Čína. Čo? Či je dobrá Čína? Nikoho to nezajíma. Naozaj, nikoho to nezajíma. Ako rodičia obývali deti. To je šťavý si daj. A sakra. Ja už som išiel vystreliť. Goal, let's go. Vyhrávame 2-0 proti Česku. Tak no, tak to poď. Mamka povie, že máš 15 minút na to vystav. Konečne tak, ale on si zaspal. Rád sa vystrelil, skočil som v postele a ako môžete vidieť, tak súpal mám takú Vykopávať bránku. My brankára budeme brať. Vykopová. Není žádný tajemství, že se kupuje neuvěřitelnou rozmanitostí tvarů, barev a velikostí. Ale jen málo které zvíře opouští představivost tak, jako to, které je postiženo vzácným genetickým onemocněním zvaným. No tak, let's go now. V tomto videu jsou nejen Doufám, že se objevíme na skončání. také neuvěřitelně vzácný. Ano, jsem tu. Jsem tu. Volné přírodě pozorována pouze jednou. Dnes vám jich ukážeme 35. Jste na tomto kanálu noví. Určitě se přihlašte do odběru a klikněte na skončení. A předtím také lajkněte video. Číslo 35. Zde máme vzácnou albínskou zebru ztracenou v africké Tanzánii, která nemá žádné černé pruhy ani znaky. Albínskou zebru poprvé spatřil fotograf divoké přírody Wilbur Joseph a od té doby upoutala pozornost nadšenců do přírody. Kam typek nám tu avkuje, bro? Albínské zebry To já neznačím. Typek nám tu avkuje. na celém světě je Útočník. zdokumentováno pouze několik případů. Na rozdíl od běžných zeber poskládají albínské zebry pigmentaci kůže, srstí a očí, takže vypadají bíle. Odborníci se domnívají, že jejich život ve volné přírodě je obvykle kratký kvůli jejich neschopnosti zemi okolí a vodnet se protáčet. Ne, škoda, nebylo gol. Číslo 34. Albínské koaly jsou neudržitelně vzácná a jedinečná zvířata. Dokonce ještě vzácnější než bílé koaly, které mají srsti stále určité pigmentaci. Albínské koaly se však narodí bez pigmentace. Ne, škoda. Přírodě čelí mnoha výzvám. Tak my vyhráme pár sekund. Může ovlivnit jejich zrak, což jim znemožňuje najít potravu a vezmout bezpečí. Bylo zdokumentováno několik případů. Tak my už jsme vyhrali jinak. Bulhara, který žil v San Diegu a zemřel v roce 1999. Číslo 33. 11, 10, Žirafy jsou 9, největší zvířata na 8, světě a jejich 7, výskyt je 6, ignorovat. 5, Ale žirafy albína 4, je zcela 3. nemožná. Dobré, už jsme vyhrali. Kdy se objevily zprávy o dvou žirafách. Ukáž, kdo byl nejlepší střelec. Já jsem byl druhý nejlepší střelec. No, ľudia, už sa s vami lúčim, tak čaute.